Mnohí ti povedia, že ak ti život dáva citróny, mal by si z toho spraviť limonádu. To by bolo OK, no niektorým nám život nedá chutné a zdravé ovocie. Niektorým z nás dá jed, ktorý infikuje našu dušu a naše srdce. Otravu, ktorá nás pripraví o všetky sny, ciele a vôbec vôľu skúšať to ďalej. No bez ohľadu na to, aké to máš náročné, nesmieš sa vzdať. Mysli na to, čo ťa čaká v cieli. Mysli na to, ako veľmi to chceš. Mysli na to, akú ďalekú cestu si už prešiel. Mysli na všetkých tých, ktorým chceš dokázať, ako veľmi sa v tebe mýlili. Mysli na to, prečo si vlastne začínal, no hlavne to nevzdávaj. Prečo? Pretože osobu, ktorá sa nevzdáva, je nemožné poraziť. A keď budeš unavený, vyčerpaný, vtedy sa nauč odpočívať, nie to vzdať. A áno, ja viem, že je to ťažké kráčať ďalej po všetkých tých ranách, ktoré ti život uštedril. No ver mi, o mnoho